Doživotná stopka v televízii. Milan Uhrík vyzametal podlahu z TV Joj. Milan Uhrík v predvolebnej debate doslova do písmena vyzametal podlahu z TV Joj a ostatnými europoslancami. Som rád, že sa prezidentom po tretíkrát nestal liberál. Bolo to maximálne dôležité a som rád, že vlasteneckí voliči to zvládli na jednotku. Korčok je falošná pretvárka. Boh žehnaj Slovákom, že si zvolili Petra Pellegriniho. Zo strých si môžete pozrieť i hneď teraz. Chcem podotknúť, že pán Pellegrini bol zvolený aj vďaka hlasom vlastencov. A chcem, keď mám teraz takúto televíznu príležitosť povedať, že som hrdý na slovenských vlastencov, že sa v tom kritickom okamihu, kedy bolo treba zachrániť Slovensko pred progresívnym prezidentom, zjednotili, spojili, či už to boli voliči Smeru, Hlasu, Republiky, Slovenskej národnej strany alebo ďalších strán, alebo ďalšie osobnosti, a že všetci zahlasovali tak, aby sa prezidentom nestal tretíkrát po sebe liberál alebo progresívec. Bolo to maximálne dôležité. A túto historickú úlohu si myslím, že vlasteneckí voliči zvládli na jednotku. Pretože vidíme, proti komu sme stáli. V podstate pán Korčok to povedal na tom tlačovom vyhlásení veľmi objektívne. Toto vám nikdy nezabudnem. Tam sa ukázalo, aký je to človek, akú má povahu. V momente, kedy už nerobil kampaň, v momente, kedy už sa nepotreboval na nikoho hrať, pred nikým pretvarovať, tam sa ukázalo to, že vlastne aký je to človek a aký by bol prezident Slovenskej republiky. Mňa na tých voľbách prekvapila asi najviac jedna vec. A svojím spôsobom aj neprekvapila. A poviem prečo. Podpora KDH Korčokovi. Totižto KDH je strana hnutie, ktoré vytrvalo systematicky a vždy podporuje progresívne Slovensko, priamo či nepriamo. Neexistuje v historickom období od čias Hlinu, kedy bol ešte predseda KDH on, prakticky ani jedna výnimka. A viete, pani Lexman, bola to vaša strana, ktorá povedala, že pán Korčok je náš kandidát. Pán Korčok, ktorý jednak teda hovoril, že by súhlasil s vyslaním vojsk na Ukrajinu, to je jedna vec. A druhá vec je takisto, bol za zrušenie práva veta Slovenska v Európskej rade, tu v Európskej únii. Veď to on hovoril pred voľbami. No a samozrejme, ja vám, počas predvoľebnej kampane. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber, sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom. Ale všetci vieme, že to tak myslel, pretože to taký človek je, tak stále vystupoval a keby mal prvú príležitosť, tak v tom aj pokračuje. A preto pre mňa to veľké sklamanie, že ja som úprimne nerozumel, prečo KDH podporuje Korčoka, prečo buď nepostavil vlastného kandidáta do prvého kola, alebo radšej nevytvorilo nejakú širšiu, dajme tomu, konzervatívnu vlasteneckú koalíciu. Nerozumel som. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.